Ako sa nazýva najstaršia chata v Tatrách? Ku ktorému z Končiarov vás nezavezie lanovka? Odkiaľ a kam viedla pôvodná trasa Zubačkovej trate? Ktorý z uvedených parkov je najstarším verejným parkom v Európe? Koľko národných parkov sa nachádza na Slovensku? Ktorá slovenská nádrž je najväčšia z hľadiska objemu? Ktorá zoo je najstaršia na Slovensku? Ktorý kostol je najväčší na Slovensku? Aký je najnižší bod na Slovensku?